A kokos, musím si dať vlasy zafarbiť. Aj oči by si si už mala dať urobiť. No, že už no, musím to dať opíchať. Včera som bola na castingu. Hej, čo je nejaký dubbing? Čo si? Telenovela, 500 dielov, to je kšeft minimálne na 5 rokov. Počkaj, to ako, že tu na Slovensku sa ide točiť 500 diel na telenovela? No jasné. Teba pozvali na casting. Super. Ti držím palce. A už vieš aj výsledok? No jasné. A čo? No mám to. To ti už rovno povedali výsledok? Tak áno, ale oficiálne ešte ne, lebo sa castingy sú aj zajtra, aj pozajtra, ale tak len talent nestačí. Počkaj, nie. No? Ty si sa kvôli tomu s niekým vyspala? No a ne? To nemyslíš vážne? Tak s niekým musíš spať, ne? No, keď máš k tomu ešte aj bonus. Potom, že prečo sa o herečkách hovorí, že sú kurvy? Ešte je sprosté.